Čaute, dnešný trik bude o niečo zložitejší ako zatiaľ ostatné, čo mám na svojom kanáli, takže vyberte si jednu kartu, nie je tu žiadny divák, tak vyberiem zaňho. Takže túto kartu si akože vybral divák, hej, je to teda srdcové eso, keď ja som ju už videl, no dáme ju teraz do balíčka. Tak. A keď lusknem, balíček sa celý otočí. Vidíte, balíček sa otočil až na túto kartu. Takže túto kartu, keď lusknem, otočím a všetky karty sú otočené. Až na jednu jedinú. Poďme sa na to pozrieť. A tá jediná otočená karta je srdcové eso. Teda karta, ktorú si divák vybral. Takže toto kúzlo je asi zatiaľ najťažšie na predvedenie. Takže sa poďme pozrieť, ako som to urobil. Spodnú kartu musíme otočiť, takže vlastne máme takéto dvojité karty, hej. Divák si vyberie jednu kartu, ale nemôžete mu ukázať tú spodnú, takže potiaľto si vyberie jednu kartu. Príklad túto. Srdcová desina. A ako ukazujete kartu divákovi, tak nepozorovane otočíte balíček a poviete divákovi, aby dal kartu do vašej ruky. Takže zoberiete si kartu a vložíte ju niekam do stredu tou istou stranou, ako je táto karta, aby bola v podstate tá karta otočená. Takže dáme ju napríklad niekam sem. Tak. Ale tak, aby ste divákovi samozrejme neukázali ostatné karty. Že takto. A keď lusknete, tak ako by sa vlastne celý balíček pretočil, hej, okrem spodnej karty, pretože tá bola celý čas pred vašimi očami, takže tú kartu otočíte a balíček ukážete divákom. No. A jedna karta je otočená a je to tá, ktorú si vybral divák. Takže toto video, teda toto kúzlo, tento trik potrebuje menší tréning pri tom utáčaní kariet, hej, takže v podstate, keď sa to naučíte, malo by to byť potom jednoduchšie, aj keď nie je to až také zložité, ale toto kúzlo určite stojí za to, takže sa uvidíme pri ďalšom videu a čaute.